Čaute motorradiaci, vítajte pri teste úplne nového Triumfu. Toto je Trident 660, nový trojvalec v nižšej nahačovskej triede. Poďme sa naň pozrieť bližšie. No, ja som práve zosadol z Tridenta po krátkej jazde z Bratislavy a túto cez Babu. A musím povedať, že som veľmi prekvapený z toho, aký je Trident elegantná motorka. Ja som čakal niečo ako nejakú odvodeninu od, povedzme, Street Tripla alebo Speed Tripla možno. Ale toto je niečo ako taký elegantný Bobber alebo Speedmaster alebo niečo také. Ale prekvapuje ma to, pretože Tridentu sa veľmi chce ísť do zákrut. Tá geometria, aj posed, aj všetko, je to veľmi ľahučké naklapať ho do zákrut, je to ľahká motorka. Ale ten motor, ako keby tie otačky už ako keby mu prekážali, on potiahne z nízkych otačok, je to stále trojvalec, potiahne o 2000, super, fajn, ale keď už príde na nejaké väčšie vytáčanie, tak možno by som povedal, že aj Bobber, alebo Speedmaster, alebo Truxton, tak to už sú motorky, ktoré naozaj si aj užijú to športovanie, ale tuto sa mi stále zdá, ako keby som toho Tridenta musel trošku presviečať k takým športovejším výkonom. Ale prekvapuje ma to, pretože tie zákrutky on si strašne pýta. Ten motor je ako keby pridusený tou Euro 5. Je to cítiť aj na príba takom vrkaní do plynu. Keď pridáš, je to čisto elektronický plyn, tak on ešte ako keby má takú zotrvačnosť, ako keby tam bol 300-kilový zotrvačník, ten motor ešte stále točí, až vtedy sa vráti naspäť k voľnobežným otáčkam. Je to veľmi zvláštne napríklad pri medziplynoch, pri podraďovaní. Mi to stále prípada, ako keby zostal vysieť plyn alebo niečo také. Takže na takéto veci si treba zvyknúť. Sú to pravdepodobne nejaké fičúrky, ktoré súvisia s Euro 5, ale inak Trident veľmi pekná motorka na pohľad, veľmi dobre postavená a každý detail na tej motorke je taký, že sa na to dá pozerať večer doma v garáži, že wow, super, akú mám peknú motorečku. To je všetko bez debaty. Krásna, naozaj krásna motorka. A trojvalec, veľmi jemnučký motor. Hneď je to cítiť, že to nie je štvorvalec, je to také do mesta veľmi vhodné, pretože je to motor, ktorý neprovokuje ísť rýchlo. Len teda čo tie zákrutky, asi by to poriešili nejaké zvody a koncovka. Na to by som sa určite zameral. Trident je úplne nová motorka. Trident ináč znamená trojzubec. V Triumfe je jasné, prečo to tak nazývajú. Jednak je to historický názov, ale druhý odkaz je samozrejme na trojvalcový motor. A toto je úplne nový model. Úplne nový motor, nový rám, nové vlastne úplne všetko. Triumf mohol použiť motor, alebo respektíve celý základ, povedzme zo Street Twina, ale oni sa rozhodli s úplne inou cestou a začali naozaj od podlahy. Ten dôvod, prečo pravdepodobne nepoužili Street Twinový motor a základ, je asi ten, že sa im zdal ten motor príliš možno kruťakový a taký nízkootačkový a taký komotný a vyvinuli preto radšej úplne nový motor. 660-kový trojvalec, musím povedať, on veľmi dobre si svišti, má veľmi rád také presúvanie po meste a tak ďalej, ale akonáhle prekročí nejakých 6-7 tisíc, už je to také, že
asi ho aj trošku musíš presvedčať do tých zákrut, taký mám z toho ja pocit. Ale od 1800 do 6000 nádherné presúvanie po meste, alebo také pomalšie prejazdy zákrutami a niečo také podobné, na to je Trident ako stávaný. Prekvapilo ma, že ten motor nie je až taký hladný po otáčkach. Je to niečo ako keby, ja neviem, či tá Euro 5 do toho tak veľmi zasahuje, ale niečo ako keby bolo tam strašne, strašne veľa vzduchu v tom motore. Ako keby tam bola veľká kompresia, ako keby bol presýtený vzduchom. Stále mi to takto prípada. A tak ako som hovoril aj predtým, ak by sa tam vyriešili z vody, alebo iba koncovka, alebo nejaké úpravy s elektronikou, tak tá motorka by ožila o 1000% a oveľa radšej by bola v zákrutách vo vysokých otáčkach. Inak musím pochváliť spracovanie, to je perfektné, všetko od predného blatníka až dozadu je normálne, že radosť na to pozerať. Fajnová šová upside down vidlica, strmene nie sú ani monobloky, ani nie sú radiálne uchytené, ale napriek tomu veľmi dobre fungujú. Celé toto, všetky tie detaily, to je naozaj krásne spravené, tak ako Triumph má. Pozrite sa, leštené celé konzoly a parádne stupačky, z ktorých sa vôbec nešmykne noha. Výfuk celý schovaný pod motorom a krásne odhalená aj kývka so zadným kolesom. A veľmi krátučký zadok, aj veľmi pekný dizajnovo je celé toto spracované. Tento podsedlový plast je normálne lakovaný a celé toto lízatko je veľmi pekne vymyslené, akože dizajnovo vyzerá to aj ako väčšia motorka. A v tých iných farbách je ešte taká trošku menej nápadná než týchto. A ďalšia veľmi parádna vec je prístrojovka. Ona je čitateľná za každých okolností a pritom je to obyčajný inverzný LCD displej a pod ním je malička DFTčková obrazovka, možno 5x5 cm, kde máš jazdné mody, si môžeš prepínať, upravovať trakčnú kontrolu. Veľmi pekné, naozaj Triumph dokázal spraviť za malé peniaze veľmi efektne dobre vyzerajúcu prístrojovku. Napríklad Honda CB650RK má inverzný LCD displej, ktorý je veľmi ťažko čitateľný, má oveľa menej údajov zobrazovaných než Triumph a ešte to aj oveľa horšie vyzerá. Inak nový trojvalec má výkon 81 koní pri asi 10 250 otáčkach, ak si dobre spomínam. Neviem si celkom dobre predstaviť človeka, ktorý sa dostane až ku tým otáčkam. Oni akože tam potom začne blikať otáčkover, akože už sme v príliš vysokých otáčkach prerať. Niekedy je to trošku aj otravné. Ale nenašiel by som tam tých 81 koní, skôr je to naozaj taký krúťakový motor. A jednou z najväčších výhod Tridentu 660 je cena. Tá je nastavená na 7550 eur, čo je nezrovna najmenej v celej triede. Menej stoja iba starinky, ktoré už x rokov v tejto triede fungujú, ale vzhľadom na to, že Trident je úplná novinka, tak je tá cena nastavená veľmi dobre. Keď si k tomu prirátam to, že Triumph ako ku všetkým svojim ostatným modelom ponúka také široké príslušenstvo a doplnky aj všetko a naozaj reálne využiteľné veci, tak si viem predstaviť, že do 8-8,5 tisíc máš vyskladanú takú motorku, na ktorú sa ty budeš rád pozerať, ľudia sa budú za tebou obzerať, lebo naozaj motorkári to nevedia zaradiť, je to úplná novinka a na ktorej si aj dobre zajazdíš. Ale tam by som teda, ako som už niekoľkokrát povedal, zahrnul aj koncovky a pokiaľ sa bude dať, tak aj z vody. Ďakujeme spoločnosti Motocorse, že nám nového Tridenta požičali a ďakujeme aj vám, že pozeráte naše videjka. Viac o Tridente sa dozviete v článku na Motorajde.sk. To je zatiaľ z mojej strany všetko. Majte sa, čaves!